Takže čaute ľudia, dneska si otvoríme nejaké balíčky, nie je až tak veľa, ale dáme si dve. To je tak po jednom, mohlo by mi dať čo dobre padnúť. Tam ten 104 až 109 som otvoril a mi padla úplná šitka. Reálne. A toto je asi druhá. 102. Jak inak. A posledný pack. Ešte si aj dačo zahráme, nebojte sa, ale... No poď, čo im padne? Argentina, RB, Kai. Super, 102 vera, takže vždycky mi to najhoršie mohlo padnúť. No akože... Neviem, kto je taký laker, že by mu padlo čo lepšie ako... 104, alebo neviem čo. Idem sa aspoň pozrieť, či nemôžem dačo vylepšiť. Vlastne túto pozíciu. Takom debilná. Ale aspoň tento tu, ne? Keď Declan Rice hraje dobre. Neviem, zatiaľ ho nechám tak. Menil som formáciu a asi nikto. Goriko, no Mendes. Branka, nejakého. Škoda. OK. Tak ja si idem predať za šardy. Gallery. To ich predám. Akože nedostanem podľa mňa z toho nič dobré, ale aspoň dačo. Všetky? OK. 30. To je fakt super. Ideme naspäť. Keď sa na to pozerám, tak asi... No, koho by som to bral? Najviac asi zájem Emeryho. Skillmaster. OK, tak si to len zahrajeme. Iba jednu hru a potom asi končíme aj. Aj to je toto. Aha, a koľko za to dostaneme? OK. Ale nejak sa mi to nechce robiť. Chcem si zahrať nejaký zápas. Welcome. No, tu len zápas. Dáme si jeden, otvoríme si odmenu a to bude všetko asi. Reálne, čo dávaj. Čo mi nejde nahrať. Kámo. No. Mi to tam nejde kliknúť. Tak to je asi z tohoto videa celé. Dobre. Ja už mi to ide kliknúť. Neviem, prečo mi to tak dlho trvalo. No tak mi to tam nejde kliknúť. No tak to je asi z tohoto videa celé a čaute.